Benvenuti tutti amici, carissimi telespettatori della TV Vitella. Ahojte, robíme si smoothie. Máme tu ľan, slnečnice, goji a dáme tam šimak, okrem banánov a kakao. Máme tu povabného asistenta Braňka. Fúha to. To je kombinácia black and white. A red and yellow. Black and yellow, black and yellow, black and yellow, black and yellow. Aha tu. Black and yellow, oh, black and yellow. Tedy to je fajne, chutné, dozreté a sladučké. Tak to vyzerá veľmi zdravo. Čo tam vlastne všetko je? Pozerám goji. Hej, už tam je to tak veľa, že už ani archeologické vykopávky neodhalia, čo tam všetko je. Aj kakao tam už to je dávno zabudnuté v histórii planety Zeme. Takže dneska tu máme veľmi zaujímavé osadenstvo. Naše dve krásne Ruc a Ničko, ktoré máme veľmi radi, naše kamarátky. A potom tu máme debatný krúžok na všetky možné témy, od masáže až po buddhizmus. A tam máme jazz, fanúšikov jazzu. Ahoj. Tu máme... Tak si zakry oči. Tu máme špeciálnych hostí, ktorí sem prišli dneska. A som veľmi rád, že došli, už som nečakal, že dojdu. Nulka s Matúšom, naši zlatí bračekovci. No a tu je naša milá... Naša Andy, so svojou dcerkou zlatou. A to je asi tak všetko. Ešte naša Barbarka. Ahoj Barbarka, čo čítaš? Naša intelektuálne založená Barbarka, ktorá si číta. Tak. No fíha, no tak to vyzerá dobre. Áno, veľmi sa dobre. Kedy? Dobre, skedy. Kakao? Husta to je, to je moje umenie toto, čo sa tu deje v tom. Je taký ústrach ako celulóza. O chvíľu z toho vyrobíme papier. Ináč trošku čokolády tu na klacklo. Na poďak? Tá čo už? Trošku musím očistiť. Je to mája, to pominie. Ako sa hovorí? Aj to pominie. A je to. Aj to pominie. Aj to raz skončí. No tak poďme si naliať na ochutnávku. Tu máš foťák, urob nejaké fajné video. Je tam. Hej, vieme, ale tu to nevadí. No, takže... Takže to chcem ochutnať? Ruč. A Anička, super. Ochutnajte, štrnite si na kameru a ochutnajte. No, podrží, no. Poď. Hej. Bacha, hej. Tak. Pána Beka, pána Svežka. Dá sme to nejak doplniť. Nie. No tak čo hovoríte? Ako to chutí? Dobre, tak na zdravie. Ideš. Chvíľu v tom budeš stáť. No povedzte, ako to chutí. Ako to chutí? Slečny? Páni? Ja viem. Ale kto mi to uverí? Dobre to je. Hej, nie? Super, nie? Tiež si hovorím, že toto nejakým spôsobom spremyselniť, urobiť z toho továrenskú výrobu a dať to do každého obchodu, tak to človek je miliardár. Nevážne. To je moje tajomstvo obchodné. Takže keď niekto sa stane vďaka tomuto receptu miliardár, tak potom si na nás pointe.
Chodím. Dneska tu máme špeciálnych hostí. Áno, veľmi. Počkaj, testujem. Výborné. Dneska tu prišlo ešte viac ľudí, ako to bolo minulé, takže jedine, čo dá konečne povedať, je, že sme šťastní a všetci sa bavíme. A sme na tej dobrej trase. Stále je nás tu viac a viac. A všetci sa liečíme a všetci sme zdraví veľmi. A to je super. Aj veselí. Ako chuťa placky, to sú také hardhole robené v rúre na plechu. Sa mi páči, že majú takú neutrálnu chuť, že by dobre boli aj s niečím slaným a takisto niečím sladkým. Hej, to tak ako chlieb, de facto. Akorát, že rozdiel proti chlebu je ten, že tam nie sú nejaké chemie, nejaké farbiva, nejaké konzervanty. Aj nič. Okrem jedozrnky, sole, rastce a vody. A? A lásky. Čisté lásky. Paradne. Jedlo bohov.